Po víkende vám prinášame najnovšie správy, vitajte pri obrazovkách. Najprv najaktuálnejšie informácie týkajúce sa korony. Momentálne je vo svete 193 krajín zasiahnutých COVID-19, celkovo je nakazených 638 tisíc ľudí a tomuto vírusu podľahlo už 30 100 ľudí. Čo sa týka Srbska, podľa aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine, v našej krajine je oficiálne potvrdených 785 prípadov nákazy. Za posledný deň bolo v Národnom referentnom laboratóriu Inštitútu Torlak testovaných 622 osôb, z čoho 44 prípadov bolo pozitívnych a 578 negatívnych. Podľa najnovších informácií hospitalizovaných je 540 pacientov a pripojených na respirátor je 62. V dočasnej nemocnici, ktorá bola zriadená v priestoroch Belehradského veľtrhu, bolo dnes do obeda 33 pacientov a ďalší traja tu prišli dnes v popoludnejších hodinách zo záchytného strediska Letenka vo Fruškej hore, vyhlásil štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Berislav Vekič. Spresnil, že tých 33 pacientov tu prišlo z infekčnej kliniky KBC Dragiša Mišovič, KBC Zemun a pulmologickej kliniky KC Srbska. Všetci majú mierne klinické prejavy. Minister obrany Alexander Vulin priblížil, že na Belehradskom veľtrhu vládne vojenská disciplína, pacienti sa bude ráno od 6. do 6.30 a večierka je o 22. hodine. Medzitým každá hodina je naplánovaná, pretože v takejto situácii je dôležitá systematická organizácia. Kapacita tejto dočasnej nemocnice je 3000 lôžok. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že v rámci balíka na oživenie srbského hospodárstva, na ktorého stav negatívne vplýva momentálna situácia s koronavírusom, je vyše 5 miliard eur. Tiež oznámil, že malým a stredným spoločnostiam bude vyplatené minimálne platy za 3 mesiace. Tiež sa uvažuje o jednorazovej pomoci pre každého plnoletého občana, a to finančne vo výške 100 eur. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici chytili 49-ročného AA kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu násilia v rodine. Je podozrivý, že verbálne aj fyzicky napádal svoju družku a jej maloletú dcéru. Polícia ho zadržala na 48 hodín, po čom poputuje na príslušný súd. Príslušníci polície v Indii pristihli 26-ročnú ženu v okolí obce, ktorá viedla motorové vozidlo v tzv. Policajnom čase, teda keď je zákaz vychádzania z domovov. Pri kontrole policajti zistili, že žena nie je držiteľkou vodičského preukazu. Sudca jej za tieto priestupky udelil finančný trest vo výške 150 tisíc dinárov. Obecný štáb pre mimoriadne situácie pripravuje 10 tisíc balíkov pre dôchodcov, ktorí majú dôchodok menší než 30 tisíc dinárov a čoskoro ich začnú deliť vo všetkých častiach našej obce. Doteraz bolo odovzdaných vyše 2 tisíc balíkov tým najohrozenejším občanom. Realizovalo sa okolo 4 tisíc telefonických rozhovorov prostredníctvom kontakt centra. Dobrovoľníci vyšli do terénu asi 500 krát a podelilo sa aj vyše 5 tisíc ochranných rúšok a rukavíc. Verejné podniky Čistoča a vodovoda kanalizácia majú posilnené aktivity s cieľom udržať čistotu a dezinfikovať ulice. Obecný štáb pre mimoriadne situácie v spolupráci s dopravným podnikom Lasta Stará Pazova kvôli vzniknutej potrebe zmenil čas o 30 minút, kedy odchádza autobus z Novej Pazovy do Starej Pazovy. Odchod autobusu je na miesto 19.30, posunutý na 20.00. Verejnokomunálny podnik vodovoda kanalizácia Stará Pazova umiestnil do všetkých obcí v našom okrese kontajnery s dezinfekčným prostriedkom, ktoré si občania môžu prísť celkom zdarma nabrať do vlastných fliaš. Prostriedok je vyrobený na základe chlornanu sodného a nie je potrebné ho pred použitím riediť. Použiť ho môžete výlučne na dezinfekciu vonkajšieho vchodu a vnútorných povrchov, ako sú podlahy, dlaždice, kľúčky, kúpeľňa. V Starej Pazove sú tieto kontajnery postavené na námestí Zorana Dindiča. V utorok polooblačno, po celý deň len oblaky a teploty od 2 do 9 stupňov. Mierny vietor bude fúkať zo severu. Pri pohľade do kalendára s menami dnes gratulujeme všetkým Vieroslavám, zajtra má meniny Gabriela, blahoželáme. To už bolo na dnes všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.